To je najdrahší exemplár a aj najzničenejší. V antikvariáte vám za mnou nedajú nič. Venoval som sa predaju od roku 1994. Bol som v biznise 12 rokov, počas ktorých som pochopil veľa vecí týkajúcich sa obchodu. Rozhodol som sa ich spísať do knižnej podoby. Všetko, o čom píšem, som sám vyskúšal a spolu so mnou asi 5000 ďalších ľudí, ktorí sa stali úspešnými predajcami iba vďaka tomu, že pochopili veci, ktorým predtým nerozumeli. Prvá kniha obsahuje 14 krokov, ako uzatvárať obchody. Druhá kniha je venovaná priamo multilevel marketingu, alebo ak chcete, sieťovému marketingu. Veľa ľudí tento typ marketingu vyskúšalo, ale zlyhali v ňom. A nezlyhali iba oni, ale aj ich rodiny a celá spoločnosť. Títo ľudia sa stali apatickými, pretože neboli úspešní. Asi 10 rokov som skúmal, prečo je to tak. A všimol som si, že títo ľudia robia presne to, čo by nemali. Robia presný opak toho, ako by sa malo predávať. A to je dôvod, prečo ľudia nemajú radi multilevel marketing. Jednoducho ho nerobia správne. A tak som napísal knihu, aby som pomohol týmto predajcom stať sa úspešnými. And anybody they contact will have a better time because usually they just have a fight. And that's why people don't like multi-level marketing because they don't do it the right way. Wow, pozrite sa, môžeme viac vína rozliať. To si zaslúži. No ale má to zase 200 strán. Takže tam máš výkazov, ať sa prodá. Rozhodujúce stretnutie, museli sme vymysleť špeciálny názov. A to hlavne preto, že sa to strašne ťažko prekladá z maďarčiny. Keby sme tú knižku vydávali v angličtine, tak by sa volala Follow-up meeting. A v podstate je to kľúčové stretnutie, kde sa v sieťovom marketingu bude rozhodne človek, že sa zapojí do skupiny a bude odoberať tie exkluzívne výrobky, alebo sa rozhodne, že bude spolupracovníkom. To znamená, že bude sám budovať nejakú tú sieť. V bežnom biznise je to presne to stretnutie, kedy sa niekto rozhodne, že vy budete jeho dvorný dodávateľ, alebo vy budete jeho kľúčový dodávateľ. My sme ju do predpredaja dali našim známym a klientom a v podstate 20% výtlačkov tejto knihy sa predalo ešte pred dnešným dňom. Táto kniha je na našej webovej stránke akoriaditfirmu.sk a tiež máme novú stránku špeciálne venovanú uzatváraniu predaja v Čechách a na Slovensku. Je to salesclosing.sk alebo salesclosing.cz, takže tam sa to dá objednať. A ďalej to bude cez blog Ako predávať od Martina Mišika. A určite to budú mať aj dobré knihy.sk a postupne dúfam, že sa rozšíri aj ďalej do ďalších kníhkupectiev.